Máme za sebou produktívny pohárový týždeň. Naše týmy v tretích predkolách zaznamenali dve výhry a jednu remízu. S Braňom a Radom si o týchto veciach určite máme čo povedať. Čaute. Máme, ahoj. Keby sme my tak boli produktívni, uvidíme. Kým sa začneme baviť o jednotlivých zápasoch, ja by som veľmi rád vyzdvihol dva highlighty, ktoré mňa najviac upútali na tých zápasoch našich zástupcov. Za mňa číslo 1 gól Robamaka. A číslo 2, fantastická strela Martina Mikoviča, ktorá sa síce neskončila gólom, ale bude vo mne ešte dlho rezonovať. Tak ako ste videli účinkovanie našich zástupcov vy? Braňo, ty si bol na telnom poli. Na telnom poli. A ja som bol. Aj ty si bol na telnom poli. Robi tam bol iba jeden, ale. Ja som vás zistil. No, na telnom poli sme boli, samozrejme. A hneď nám bolo jasné, že každým tým ďalším predkolom, čo je celkom logické, sa sila tých súperov Slovana zvyšuje, stupňuje. Lebo aj keď sme sa bavili, že Celie malo svoju kvalitu, ale bolo jasné od začiatku, že Apoel mal vyššiu. Ale tiež bolo od začiatku jasné, že neprišli sem hrať cyperský majster vôbec otvorenú partiu. Tiež asi podľa toho, čo videli a čo mali naštudované, že Slovanu ide karta v ofenzíve v novej sezóne, neprišli hrať s otvorenými kartami a jednoducho naozaj bolo vidno, že hrajú na istotu a čakajú na nejakú tú svoju možnosť. Mňa tým celkom prekvapili inak. Tiež som tým celkom prekvapili. Pre mňa to bolo až príliš veľká pasivita od takého supera, ktorého som čakal niečo iné. Tieto týmy z tej Malty, Cypru a aj Grécia, aj títo, oni sa sem chodia baviť. Aj von, keď idú, tak sa väčšinou idú baviť. Dovie, ako by to bolo, ak by, lebo urobili chybu. Aj popri tom urobili chybu v polovici prvého polčasu, stratili loptu, ktorú získal Tolič, ocentroval a David Strelec mal hlavičku, dá sa povedať čistú, žiaľ, ako to niekedy chodí, trafil presne do stredu brány, kde bol brankár. To vie, ako by to bolo, keby od 25. minúty cirka to bolo 1-0 pre Slovan. Čo by, aké kroky by vtedy urobil a pojel na ihrisku, či by to otvoril viac, alebo či pokračoval v tej taktike? Čiže tým pádom v tom zápase boli aj také miesta, keď sa naozaj oni postavili do tej obrany a Slovanu chýbal trochu väčší pohyb, tak boli tam fázy hry, keď to bolo naozaj také, že sme sa tam nevedeli dostať ako Slovan, náš majster. Nakoniec, našťastie, tentokrát to dopadlo tak, že VAR hral so Slovanom, pretože ten gól, ktorý padol vlastný po prihrávke Toliča na Barsegiana, ktorá bola inak vynikajúca prihrávka. Petrovič si to tam zrazil úplne. A ich stoper si zrazil do vlastnej siete, ale v podstate. Tak VAR hral so Slovanom aj predtým. No, ja viem, ale tam ten offside bol jasný. Ale teraz v podstate všetci, dokonca aj tréner Weiss priznal, lebo oni majú svoj laptop alebo počítač na lavičke, kde vidia teda tie veci z prenosu. Tiež hovorí, že ani som sa veľmi nevzrušoval, lebo za mňa to bolo akože offside najprv. V podstate všetci, len potom tiež ho pozeráme na tribúne, že prečo sa nehrá už 3 minúty. No a vtedy mi asi doplo, že oni stále riešia, či to bol offside a nakoniec ten verdikt milimetrový zahral dokrát Slovana, takže ten gól platil, no a potom sa naplnilo normálne. Ja to musím povedať, že ako to teraz trénerovi Weissovi vyšlo, tak to je až sila. On na predzápasovej tlačovke povie, že bude musieť jedného z tej svojej ofenzívnej päťčlennej légie vynechať, lebo to jednoducho nemôže ich dať všetky hrať. Tak to vyšlo na Robamaka, ale on ešte povedal vtedy aj B, že a možno práve ten, ktorý príde z tej lavičky, tak dá ten gól, ktorý bude možno rozhodujúci. A ešte to by som ťa veľmi rád doplnil, že jemu vyšla ďalšia vec. Mne už prichádzal ten Barsegian unavený a ja som čakal, že ho tréner stiahne skôr. A on ho stiahol veľmi lišiacky, počkal na tú Barsegianovú chvíľu, po ktorej padol ten gól a až potom ho teda stiahol. Čiže mal ten cit dvojnásobný. Ale je sila, že ten Mak prišiel na to ihrisko a dá sa povedať, že ďalší stredajúci hráč Nino Marcelli mu najprv nahral do prvej šance, tú strelu mu ešte chytil, brankár, alebo teda vyrazil a potom bolo vynikajúce sledovať, ako keď ten Nino mal pričiare loptu a ten Robo si zbehol až z hĺbky 16-ky, von zo 16-ky, ukazoval si Daimiu, dostal ju, prímbotikom si ju pripravil, no a tá obalovačka bola nádherná. Čiže v podstate v priebehu minútky, minúty aj pol, dvakrát sa dostal k strele. Dobre, prvýkrát vyhral mikrosúboj brankár, ale druhýkrát nemal šancu. Čiže celé to znásobilo tú atmosféru na teholnom poli, lebo keď dáš gól v nadstavenom čase a dáš ho na 2-0 a cítiš, že by to mohol byť práve ten gól, ktorý ti pomôže aj v odvete, tak bolo to peknú bodku. A to by som možno, ja viem, že o Trnave sa budeme baviť, ale je to sila ten futbal, že takú istú peknú bodku nádhernú mohol dať kapitán Trnavy Mikovič a urobil by vlastne, završil by obrat z 0-1 na 4-1 pre Trnavu a v podstate to by bol už asi definitívny postupový gól. No vidíš, že niekedy tých pár centimetrov
výborná strela, branka idú končekmi prstov, vytlačil na brvnu, od toho sa odrazila do jeho chrbta, od toho dožrdia, potom nakoniec k nemu, čiže proste Martin Mikovič toľko šťastia nemal, ale naozaj, že mohli to byť dva identické závery zápasov, ktoré by naozaj tie tribúny dostali do úplného varu, čo sa na Slovane stalo, ale aj v Trnave boli samozrejme spokojní. A hlavne boli diváci, ako plné tribúny na oboch stretnutiach, čo je super. Takisto záujem v Ružomberku o Hajduk Split a o Ružomberok bol vysoký, takže... No, o to menšiu už bol cez ligu, ale to sa zase opakujem, ale nie, poďme optimistické veci riešiť. Prekvapil ma Apoel, nečakal som, že bude takto brániť, takto pasívny, ako si presne povedal. Svojím spôsobom, ako keby to Slovanu uľahčil, lebo Slovan mal už v prvom polčase, aj Kucka mal vlastne takmer 100%. Bola to ťažká lopta pre neho, lebo bola spoza hráčov, prechádzala cez celú peťku. Na tú reakciu mal vlastne málo času. Ale oni prakticky dvakrát trafili toho brankára, aj keď áno, od Davida Strelca tam tá hlavička sa pýtala jednoznačne viacej ďalej od brankára, lebo to mal na to viacej času. Ale Slovan mal na šance jednoznačne, určite vyhral 5-6, proste, ktoré mohli premeniť. A preto som bol prekvapený z tej hry Apoelu, ale možno, že takisto už si to spomenul, Slovan je v laufe, neskutočne je v pohode, v tej Európe si, nechcem povedať, že si robí, čo chce, to by som preháňal, až tak to samozrejme nie je, ale všetko mu vychádza tak, ako si svojím spôsobom naplánuje, s akým zámerom do toho ide, a to je taký dobrý prísľub pre tie ďalšie súboje a pre celú tú jeseň, že sa možno, že nechceme to samozrejme zakriknúť, ale že sa možno, že budeme ešte veľmi, veľmi baviť a veľmi tešiť na tehelnom poli a celkovo na celom Slovensku tým pádom, lebo hovorím, potrebujeme takéhoto zástupcu a potrebujeme aj ďalších do tých európskych pohárov. Čo sa týka tých momentov, to striedanie sa tam pýtalo. To ľudia už na tribúnach šomrali, lebo tam bola taká práve pasáž od tej 60-65. minúty. Sa to začalo trošku preklapať, že už ten Slovan nemal toľko tých nábehov, toľko tú loptu, už nepodržali tí hráči, už boli cítiť proste fyzické resty. A nakoniec ale áno, to padlo, zachránil to ten Barsegianov, keď to jeho nazvem, jeho gól, ale bola to krásna akcia aj tých predchádzajúcich hráčov a keby to nedal si vlastný ten chlapec, ten stoper, tak tam už boli, neviem, či Dávid Strelec alebo niekto tam už bol pripravený. Čiže gól by to z veľkou pravdepodobnou spadol tak, či tak. A Robo Mák, opäť môžem sa iba opakovať to, čo ste vraveli. Z môjho pohľadu už tá prvá mala byť gól. Mal na to čas. On to vie dať takéto pohľadu. A tam ten strelec, zakončovateľ, ešte keď je čerstvý, keď si vezme, že zvyšok toho ihriska už je unavenejší. Aj ten brankár už má toho dosť, lebo on bol v permanencii, pracoval. Tam keby lepšie tú loptu umiestnil, tak si myslím, že už vtedy to bola gólová, jednoznačne gólová strela, ale toto, čo potom predviedol, ako to je lišiacky, to je skúsenosť. To takto si technika. Naviesť loptu a takýmto spôsobom ju naozaj dokázať dostať do brány nechytateľne. To je nemysliteľné. Robben z opačnej strany. Hej. To, čo sa vždy hovorilo a vždy obdivovalo. On vlastne dopísal ten príbeh, pretože začalo sa to už tou tlačovkou, Braňo, ako si hovoril, že tréner Weiss musel určiť a ukázať na jedného z tých hráčov, ktorý ostane sedieť na lavičke. Následne teda to vyšlo na Roba Maka, tréner Weiss sa rozhodoval do poslednej chvíle. Robo Mak bol z toho veľmi smutný, čo priznal aj na tlačovke, a po stretnutí ho tak premohli emócie, že jednoducho chlap, ktorý má toho strašne veľa za sebou na tých futbalových trávnikov, že nedokázal ubraniť tie emócie, a rozkotuleli sa mu slzy doslova po tvári. On, keď prišiel do tej mixzóny medzi novinárov, tak jednoducho, keď rozprával o tom góle, tak premohol ho dojatie. On určite zažil neskutočnú interakciu s tými divákmi, lebo on preskočil v podstate v tranze, ten reklamný banér a skočil medzi fanúšikov Slovana, dal vlastne pod vlastne najväčším jadrom fanúšikovským Slovana dal ten gól vlastne pod tou tribúnou, čo bolo pre neho ešte úplne super. A naozaj, že tie emócie boli obrovské, tá energia v tom klopku tých fanúšikov, a on sám povedal, že jednoducho, on síce v 15 odišiel do Akadémie Manchesteru City, ale on vyrastal na tehelnom poli a dedo bol slovanista, otec a všetko túto ságu, a on povedal, že Slovan miluje jednoducho a že Slovan mu dal veľmi veľa, a
jednoducho náhodou dojalo ho to, aj keď je to taký skúsený futbalista. Vidí, že každá tá fáza tej kariéry toho hráča má niečo do seba. Robo teraz zažil možno niečo, až nepoznal čo v tých legionárskych štáciách po tých góloch, ktorých dal Neurekom kade-tade. Teraz dal gól nádherný, dal ho v Lige majstrov, dal ho možno taký, ktorý posunie Slovan do play-off o Ligu majstrov a premohli ho tie emócie, čo zase na druhej strane je celkom pochopiteľné a je pekné vidieť, že ten futbalista je tak zapálený pre ten klub a pre ten futbal, že dokáže, že sa nehanbí za to dať najavo tie emócie. Dopísal príbeh, emócie, slzy, sme dobre? Dobrá televízia, dobrá relácia? No áno, ale potom samozrejme dopíš to až zajtra večer, dúfam teda. Kto si zaslúži môj veľký obdiv a určite nielen môj je Marko Tolič. Marko Tolič mal pred sezónou v podstate už namierené do celie, nakoniec toho prestupu zišlo a bola to otázka... Taká výmena nejaká, výmeno prestup. No. Výmeno prestup, hej, za útočníka celie, ale v každom prípade Marko ostal a asi sa stalo najlepšie pre Slovan, čo sa stať mohlo, pretože znova exceloval v tom zápase. No a tréner Weiss to na tlačovke povedal, že on je výborný futbalista, ale konečne už začal aj behať. No. Tak lebo vieš, dnešný futbal, ako môže mať, on má techniku fantastickú z loptou a všetko, no ale si videl, že v tých zápasoch predtým, v sezóne predtým, že mal také záblesky geniality a potom sa poprechádzal ale trošku. Toto sme... A teraz... Toto sme tu riešili už aj predtým s Čavričom, keď prišiel dlhý čas, hentým, aj s Varsegianom, však tréner Weiss to sám niekoľkokrát povedal aj v jeho prípade, čoho by bol on schopný, keby ešte začal aj behať, akože čo už teraz samozrejme druhú sezónu už predvádza Varsegian, aj Tigra, ale u Toliča však to bolo vidieť, že on to proste v tej hlave a v tej nohe on to má, ale keď tam nie si, keď tam proste nedobehneš a neurobiš tie 2, 3, 4, 5 krokov navyše, no tak to proste nemôžeš, splniť. Ten prehľad v hre. Čiže si zoberte situácie z toho zápasu teraz. Vynikajúca vec. Tigranovi prihrával, Kucovi prihrával, centroval, strelovi. Na strelca prvá šanca, on center. Na Kuca šanca, on center. Trieniková prihrávka, Barsegianovi pred golom, on. Jednoducho, naozaj, viacero tých vecí tam bolo. Tam vysunul Barsegiana aj predtým a vtedy, keby možno Tigran zase volil tú svoju obalovačku lavačkou a už mu to neposúval naspäť, tak by z toho asi bolo viac, ale tak chcel mu to vrátiť, myslel si, že v tej danej situácii to bude čistá šanca, akurát sa stihli zadať si apelu, vrátiť a odkopnúť tú loptu, ale naozaj, no, má teraz Slovan tých hráčov v pohode a jednoducho treba to potvrdiť, ale zajtra v tej Nikózii, kde sa bude hrať vlastne od 19. miestneho času, čo bude u nás 20.00 a tam má byť zajtra 39 stupňov v Nikózii, no, tak asi to tam bude teda náročné peklo. Veľmi a no, asi peklo aj v hľadisku a jednoducho tam je obrovské teplo, obrovská vlhkosť vzduchu. No. Čiže Slovanisti sa musia pripraviť na všetky tieto aspekty tej odvety. Ešte k Toličovi taká zaujímavá myšlienka, že kým tréner Weiss prakticky celú zostavu rotuje, tak Marko odohral posledné 4 zápasy s plnou minutážou. To znamená, že dostáva priestor aj v lige, aj v pohároch. A keď sme pri pekle, tak asi peklo čaká aj Trnavu v Krakove. No, len Trnava... Tak myslím, že aj Ružomberok čaká peklo všetky. Poďme teraz teda na Trnavu. Trnava je super, že vyhrala, samozrejme. Je to super, ale aj Trnavčania, aj Mišo Gašparik, ich tréner veľmi dobre vedel, že ten prvý polčas sa mal a dal zahrať lepšie. Ja viem, on to musí to poznačiť. V 6. minúte si zober, že si chystáš loptu na 11, čo už Mišo Ďuriš mal loptu postavenú na bielom bode a keby vyhrávali 1-0 od 6. minúty, tak pravdepodobne by mohla Vysla Krakov dopadnúť, ako dopadla predtým na Rapide Viedeň. Ale 11 ti zoberú, lebo VAR odhalí predošlý faul Hugála. Potom ten istý švédsky mladý stredopoliar spraví chybu v rozohrávke, keď nahráva krížnu cez vlastnú polovičku. Vystihnutá lopta 0-1. Bolo vidno, že Trnavou to otriaslo. Najmä Alom to otriaslo, ten odtedy odišiel. Tréner vlastne ešte priznal, že netrafil úplne tú základnú zostavu, ako chcel. Našťastie urobil dve zmeny, keď poslal dvoch skúsených hráčov, Picha a Procházku. Dole išiel Al a Paur. No a bola to úplne iná Trnava. A nemuselo to byť obrad iba na 3-1, ale mohlo to byť kľudne 4-1, 5-1. Ale však dobre. Samozrejme, aj keď mali aj Poliaci niečo. Mali aj oni tam dali, že, čiže súhlasím so slovami trénera Gašparíka, že keď prehráte v poharovej Európe v 3. predkole súťaže 0-1 po polčase a vyhráte 3-1, tak musíte byť spokojní. Za mňa ďalší jeden zaujímavý, pozerateľný zápas s fantastickou atmosférou. Krásne strely, krásne centre, krásne góly, naozaj klobúk dolu, ale ešte jeden moment a tomu sa chcem vrátiť a to bola tá jedenáctka, ten faul Ála. Za mňa nerozumiem pravidlám, nerozumiem im, lebo keby to skončilo gólom a preveroval by to VAR,
tak pochopím, že sa vrátili k nejakému faulu. Ale ja som nezachytil ešte, že by sa odpískala jedenáska a následne sa vracalo k zákroku niekde mimo šestnástky. Ako toto, s týmto som sa podľa mňa ešte nestretol. A poďalšie, ten Al podľa mňa nefauloval. On sa snažil udržať svoju ten chlap už padal. On bol na zemi. Ten chlap už padal. A on sa mu snažil doslova vyhnúť a udržať vlastnú rovnováhu, aby vlastne ešte viacej na ňo nepadol a ešte viacej, aby ho nesotil. Ako, malo prilahnúť. Rieši sa tu ruka. Ruka bola čistá. Hovorím, ale rieši sa tu, ako myslím všeobecne, pri takýchto veciach, rieši sa intenzita, že z akou ideš do toho zákroku pri červených kartách. Proste, všetko sa to tam sleduje, či tú ruku máš pri rodzenom pohybe, alebo teda či ju máš pri tele, či ideš proti lopte. Toto všetko sa tam sleduje, rieši. Ale v prvom rade nechápem, ako sa po 11-ke niečo vracia VAR k nejakému faulu. Keby padol gól, hovorím, že to beriem. Asistenta bolo toho kúsok. Asistenta bolo toho meter. Vravím, že to som ešte nezachytil. Pre mňa neskutočné poškodenie Trnavy. V tej situácii dvojnásobné. A tiež si myslím, že predpokladám, že Mišo Ďuriš by tu 11-ku dal. Lebo si myslím, že to ani navyše to faul od Ála nebol, hovorím. Ale keby Trnava viedla od 6. minúty 1-0, tak ja si myslím, že Vysla Krakov by dostala asi viac poza uši. Michal si to vynahradil v druhom polčase, pridal znova, už si na to tak nejak zvykáme, dva góly. V interných slovenských tabulkách sa posunul pred Mareka Bakoša, dal 25 pohárových gólov, čiže najlepšie dvaja bývalí spoluhráči z Plzne v podstate sú na čele tejto tabulky. Počkaj, no, Plzeň, pohár, to mi niečo evokuje. Myslím, v tom si ty najlepší. Úplne iný pohár, čo myslel. No v každom prípade... Nesrať teba hrábe, Ďuriš, prosím ťa, ani Bakoš. Znova to bol, ale aj Martin Mikovič, ktorý prihrával na ten druhý gól a zopakovala sa situácia z predchádzajúceho pohárového zápasu, kde práve dvojica týchto skúsených matadorov zabezpečila vylepšenie skóre pre Trnavu. Tak Ďuriš je človek, ktorý vie dávať gól, je to útočník. Geniálny, normálne, proste, na naše pomery, geniálny. Väčšina z jeho šanci sa skončí v sieti súpera. On keď má formu, keď presne. Chytí lauf, tak je nechytateľný, nezastaviteľný, ale klobúk dolu, už sme spomínali v predchádzajúcom zápase Ala, teraz tam boli fantastické tie zmeny a fantastické výkony, ale za mňa Mikovič, akože ten chlap, čo nabehá, čím viac ho ako keby niekedy cítiš v tej Trnave, že sa handrkuje s tým trénerom Gašparíkom, že či má kapitánsku pásku, nemá, či hráva, či nehráva, tým viac ako keby on chcel dokázať aj tým vyšším vekom, že proste nie, mňa nezastavíte. On nie, že stagnuje, že sa iba drží na nejakej, on sa zlepšuje. A kopacia technika neskutočná. Škoda, že nedal ten gol, fakt som ho prijal. To mal byť centre má vynikajúce, kopacia technika. Za mňa momentálne to je presne ten taký hráč, ako, ktorý keď im vypadne, je nenahraditeľný momentálne v zostave. Takého hráča aj Ďuriša potreboval Ružomberok. No. Ešte keď sa dostaneme k Ružomberku, minulý týždeň sme sa bavili o tom, že Dunajská Streda chce stopéra, krajných hráčov, pomaly na všetky pozície. No a Trnava to dosiahla nákupom jedného hráča. Erik Sabo sa po, hádam, 9 rokoch vrátil do Trnavy. Zobrali ho prioritne na pozíciu stopéra, pretože Tvardzik sa im zranil, ale Erik nám už v minulosti ukázal, že či je to šestka, či sú to kraje obrany, alebo je to stoperský post, alebo dokáže hrať aj na iných pozíciách. Teraz si ešte nezahral, hral iba za rezervu za Malženice počas víkendu, ale je to podľa mňa veľmi zaujímavý nákup. Hral Erik Daniel za Malženice a dal taký gol z priamého kopu, že klobúk dole. Ale prehrali 1-4, takže bohužiaľ im to teda týmto hráčom záčka príliš trošku, ja týmto návratom som to povedal niekoľkokrát, vafandím neskutočne, aby sa do našej ligy takíto hráči vracali a Erik Sabo je určite jeden z takých, ktorý tam patrí a navyše je Trnavčan, čiže sa vrátil domov. Len aby Trnava nedopadla, neskončila tak ako Slovan 2 roky dozadu, už vlastne s tou ostaršenou zostavou nestíhaš hrať aj poháre, aj ligu, keď nemáš široký káder. No práve, lebo preto už tam budeš mať, práve preto no, tam ale máš veľa tých hráčov momentálne zranených. Tak ale už sa dostávajú späť. No, aby to tak bolo. Hovorím, aby to tak dokázali pokryť, aj čo sa týka, budem veriť, že sa do tej konferenčnej ligy nakoniec prebojujú, ale aby to dokázali pokryť aj v rámci Európy, aj v rámci, lebo hovorím, Slovan už to bolo cítiť, keď si mal 36-ročný, 37-ročný, 35-ročný a v tej zostave ich bolo príliš, tak už proste tá energia tam chýbala. Čiže a tu máš 36-ročný Ďuriš, čo skoro, alebo či už má pich,
Deto, rovesník, vieš, Sabo, Štetina, Procházka, bude mať Mikovič. Ako už tých 30-tníkov a viac, už je tam dosť na môj vkus. Ale nevadilo by to, pokiaľ sa budú striedať, pokiaľ sa budú rotovať. Ja som zvedavý na tú odvetu. Akože samozrejme, že Wisla Krakov je tradičný poľský klub, jeden z najtradičnejších, ktorý má obrovské fanúšikovské zázemie, aj keď teraz akože futbalovo je slabý po tých všetkých turbulenciách. Tak. Keď raz skončíš 10. v 2. poľskej lige, tak asi nemôžeš byť silný. Ale samozrejme, Pohárová Európa má svoje zákonitosti. Ale ja verím, že Trnava so svojimi skúsenosťami a aj vyššou kvalitou, podľa mňa momentálne určite, ako Wisla, tú odvetu zvládne, aj keď to tam bude teda divácke peklo. Ale predpokladám, že práve tí hráči, ktorých sme spomínali, tí skúsení, potiahnu Spartak za postupom a zahrá si play-off o konferenčnú ligu a bolo by to naozaj super, keby sa opäť dostali dva naše týmy po roku znovu Slovan a Spartak do skupinovej fázy v Európe. A ešte keby to chcel vyšperkovať Ružomberok, ktorý to bude mať veľmi ťažké v Splite po domácej remíze 0-0, veľký sviatok na Liptove, okrem trénera Gattusa videli diváci aj teda na vlastné oči Perišiča s Rakitičom. No je tam vývoj a samozrejme boli tam persony, svetové mená, ale no, bavíš sa o hráčoch súpera, ale Ružomberčania musia niekoho hľadať. Koľko polčasov to už? No 8 polčasov, 4 zápasy. Tak. Oni dali 5 gólov, dali v tom prvom zápase v Európe domácom. Kostanajú z toho 4 po štandardkách a odtedy v 4 zápasoch neskorovali. Teraz v Lige z 11. V 4 zápasoch neskorovali v pohárovej Európe. Ale keby nemali šance, tak si poviem, no dobre, tak majú obrovské. V 18. minúte chrien, čistá tutovka zase. Tak ako mali šance proti Trabzonsporu, teraz mohli načať Hajduk Split v 18. minúte, mohli vyhrávať a mali vyhrávať. To bola šanca, ktorú by taký skúsený futbalista ako Chrien je a kapitán jednoducho mal premeniť. To sa nemá prekopnúť. To bola taká šanca, že to malo ísť na bránu jednoducho. Tréner Smetana, ktorý dával teda góly ako na bežiacom páse, z takýchto príležitostí tak asi dosť krušné chvíle prežíval na lavičke, ale tak niekde som to čítal, že 11 striel ako nebezpečných vyprodukovali Ružomberčania počas týchto zápasov na bránu, ktoré sa mohli skončiť gólom, teda bohužiaľ, no chýba tam tomu niečo. Chýba tam tomu niečo, hlavne keď to skončilo 0-0, tak ja sa že v lepšej pozícii je Hajduk. A za to máte všetky reály okolo. Tam to bude tiež aká atmosféra, aký má manšaft, aké má persony, koho má na lavičke, akého trenera, akých tých dvoch, ktorých si spomínal, reprezentantov, legendy. Vieš, čiže bodaj by to Ružomberku vyšlo, ale tá remíza 0-0 domáca nie je podľa mňa úplne to práve orechové, čo potrebovali. Aspoň ten jeden gólik tam mal byť. Ten Chrienov minimálne by tomu pomohol. Tak Chrien nikdy nebol zakončovateľ. Vždy sa snažil viacej hrať konstruktívne, ofenzívne, rozdávať lopty, ale nič to nemení na tom, že už keď si toľko šanci vypracoval aj v predchádzajúcich zápasoch, že už by to mal začať premieňať. No je to akože tam tlačí to pánka jednoznačne Ružombero. A ostatní tí chalani, hovorím, on tam nemal ešte toľko tých skúseností, ale má určite futbalové skúsenosti. Tí ostatní zase nemajú toľko futbalových skúseností, lebo tí chalani proste nemajú odohrané. Ani v našej lige toľko zápasov. Čiže je to pre nich neskutočná škola. A áno, teraz si povedia, že ich to mrzí. Aj po tom Trabzonspore, ako boli nešťastní, prehrali doma 0-2, ale boli prakticky lepší tým. No, mali dosť veľké šance. Ale hovorím, 0-0. Že je to pre nich škola, že iba takto sa bude posúvať aj ten tým, aj tí hráči, ale aj ten slovenský futbal, po čom vlastne stále voláme. Dva naše týmy, ale pohárové, mali pauzu, či Slovan alebo Spartak, tak v podstate svojím spôsobom to čiastočne využila Banská Bystrica, ktorá zdolala DAC Dunajská Streda 1-0, Tomáš Malec dal gól a posunula sa Banská Bystrica na druhé miesto. Mňa zaujal Rimarenko, ktorý mal opäť jednu obrovskú šancu a znova ju nedal. Bavili sme sa o tom minulý týždeň, že v 92. minúte... Ja tomu nepomohlo rozhodne na psychiku, to čo nám stalo týždeň predtým. To je čistá, to je deka a to len to musí proste hodiť za hlavu a nezaoberať sa tým a už vôbec nie sa tým zaťažovať nejako a to iba čakať na ten moment, kedy sa to prelomí a raz to určite príde. No, len aby tá výhra Bystrice mu môže pomôcť, aj keď teda neskoroval, ale... Ja sa môžem k lige vyjadriť našej. Ja som tipoval pre Futbal Portal toto kolo. 4 zápasy, dal som 4 x-ky, nevyšla mi teda tým pádom ani jeden. Ale ja netipujem, že pre mňa je to akože neskutočné, ja to neviem. Ale mal som obavy práve o to, aj som to tam rozpisoval,
že po tých prvých kolách sa tu nehrá sa tu, proste málo zaujímavých, atraktívnych zápasov, málo gólov padalo, však sa pozri, Trenčín má skore po troch zápasoch 2-1. Podbrezová a Trnava ešte nedali gól. Vieš, akože tam keď si pozrieš ten spodok, stále 5 tímov, tuším, čaká na výhru, ak sa nemýlim, 5-6, neviem. Je to 5. Trošku sklasovaná tá tabuľka tými odloženými zápasmi. Áno, sú tam odložené, ale to sú všetko po troch kolách, jasne. Už títo majú odohrané, akože, tak... Podbrezová nedala gól, sú to, napríklad. Však to som, teraz som to povedal, ináč, keby si ma počúval, ale... to nestojí za to. ale som sa práve toho obával, že aj som preto typoval a videl tam tie remízy, ale musím povedať, že tie sobotné zápasy ma celkom milo prekvapili. Košice vybavili vlastne Podbrezovú, no, aj keď to bolo po chybách. To mňa prekvapilo veľmi, že Podbrezová mohla schytať kľudne 5-0 v polčase. V polčase áno, potom sa prebudili a začali hrať. A takisto aj Žilina sa naladila. Nebol som si úplne celkom istý, ako s tými Michalovcami, lebo aj Žilina sa trápila strelecky. Ale zrazu majú živý trávnik, majú premiéru. Naživo Možiny. A oživil aj Medveď v Košiciach. A som povedal, že v Košiciach milo prekvapili aj Niarchos, akože ten mal aj ďalšie tutovky. Mm. Ako na tom toto máš postavené, na to tam tí útočníci sú a keď sa do tých šancí dostanú, aby ich premenili. To je, teraz by sa hodili takíto hráči tomu Ružomberku. Ale nikto samozrejme netvrdí, že keby tam boli, že by tie góly dávali. Ale opäť, no po tom, čo sa dialo zase v nedeľu, sme sa vrátili do starých čias, no. Dunajská sa vytrápila prakticky bez šance v Banskej Bystrici. Neviem, na čo tam čakajú. Hľadajú nových hráčov do týmu. Ja si myslím, že tam treba hľadať úplne niekoho iného. Petraž im odišiel. Vyhodili. On je asi iba dohodnutý. No, tým, tak to, ale, že nie je k dispozícii momentálne. Je to v diery. Aj chytal teraz. Ale vyhodili, on bol čo športový riaditeľ, len Gleb Bielorus alebo niekoho. Tam vlastne hľadajú tam nejaké miesta, tam takto miešajú, varia. Ale je to sila, že máš ľudia, ktorí možno, že majú väčší dopad na to, ako vyzerajú, ako hrajú, tí tam stále ostávajú. Máš tam zahraničného trénera, máš tam zahraničného generálneho manažera, máš tam všelijakých možných zahraničných funkcionárov, ktorí určite neberú 3,50 a výsledok je toto. No tak oplatí sa to? Ja neviem. Tak to je len otázka na vedenie Dacu. Poďme na chvíľku do Česka, kde sa darilo našim hráčom. Skórovali Jirka, Martin Králik, Dominik Holý, takisto Lukáš Leten. Aj veľmi dôležité asistencie si pripísali na víťazný gól Haraslín, takisto Roman Čerepkaj. A myslím si, že Rigo, na to by som zabudol, tiež člen reprezentačného tímu. Čiže títo hráči, ako sme minulý týždeň hovorili, že sa našim darí v talianskej lige, keď tam idú, tak určite sa im darí v českej lige, ktorá je tej našej asi taká najbližšia. Spomenul si toho Riga, tam je určite nesmierne zaujímavé ešte to, že bol obrovský záujem z Ameriky, myslím, že Minnesota United. Minnesota, hej. Vlastne ponúkli aj naozaj, že zaujímavú, atraktívnu, vysokú cenu a ten Baník chce dosiahnuť tú kvalitu, aby mohol konkurovať Sparte, Slávie, Plzni a už v minulej sezóne na jar to teda naznačil a ukázal, že by to šlo, ale nie tak, že začneš rozpredávať najlepších a hlavne mladých a perspektívnych. Nakoniec vieš, kto išiel do tej Minnesoty? Kmet z Trenčína. Kmet z Trenčína. Čiže klobúk dolu pred tým rozhodnutím Baníka. Dúfam teda, že hráč je s tým vysporiadaný, lebo niekedy sa samozrejme poznáme prípady, že sa urazia, ale neviem, asi toto nebude ten prípad. Také informácie nemám, ale klobúk dolu, ešte sa potrebuje vyvíjať a opäť je to vynikajúce. Aj pre našu reprezentáciu určite je lepšie, ak bude stabilný hráč Baníka, aby tu hrával, ako keby bola Amerika. Bol som v Rakúsku na tom zápase na generálke v podstate, alebo teda tie dva zápasy, čo hrali naši pred Eurom. A tam práve Rigo presvedčil trénera Kalconu v zápase proti San Marinu. Hral fantasticky. On hral fakt fantasticky. Po zápase som s ním robil rozhovor a bol veľmi skromný a teda príliš nepočítal s tým, že by sa dostal do nominácie. Takže to bola pre ňo určite obrovská vzprúha a teraz to bude chcieť ešte gradovať v rámci ligových zápasov a teda verme, že Slováci budú pokračovať aj v pohároch ďalej. Tak sa nám dajú tam, že ten Letenaj, ktorý bol v drese Púchova súverejne najlepším strelcom druhej ligy a potvrdzoval to pravidelne v druhej lige, tak vlastne nastúpil do druhého polčasu za Liberec, nie, a po pár sekundách využil chybu brankára so stopérom a otvoril si strelecký účet v českej lige. Zaujímavé, že tiež musí to byť tiež istý skok z druhej slovenskej ligy, kde dáva všetce goly ako na bežiacom páse, ale poskočiť do najvyššej českej súťaže, tak som zvedavý, ako mu to pôjde, že či sa chytí a bude dávať goly aj tam.
Kto dal veľmi zaujímavý gól, je ďalší reprezentant Hrošovský. Tak to bola nádhera. To si strial, tak to máš asi nasledované. Tak, tak ja som si ten zápas, všetko sme si písali počas toho, tak som ten zápas si teda prepol naň a začal som ho sledovať. Ale to už bolo na konci a ešte si hovorím, že a 2-2, tak som si pozeral, že ako to prebiehalo, že prehrávali 0-2, dali na 2-2, hovorím, Paťo je ešte na ihrisku. A normálne mi fakt tak prebleslo hlavou, že dopozeraj si to tý pekne do konca, lebo tam bol 11 minút nastavený čas. Čo keď ten Paťo dá nejaký víťazný gól v tom nadstavenom čase? A asi 2 minúty na to, jak mi toto napadlo, tak to nádherne trafil, fakt nádherne spoza 16-ky. Pritom minulý rok nedal ligový gól, teraz zariadil vlastne víťazstvo nad FC Brugy. Čiže naozaj dôležité víťazstvo pre Henk. Vôbec prvé v sezóne. A bolo zaujímavé sledovať aj to, čo tam potom umelá inteligencia dali grafiku, jednoducho. Potom gole asi 2 minúty na to ukázali ho ešte raz. A že v tej danej pozícii, z ktorej strieľal a pri tom všetkom, ako to bolo na ihrisku rozostavené, tak bola 3% šanca, že skóruje. No, trafil to nádherne. To bola umelá neinteligencia. Asi tá nehrala futbol nikdy, že? To. A keby si tam bol, ty koľko by ti dali percent, čo? To je mimo stupnice. To je prirodzená inteligencia. Ostaňme ešte v Beneluxe. Po tom, čo Feyenoord vyhral Superpohár, boli sme zvedaví, ako vstúpiť do ligy. No tak nebola to žiadna sláva s Filemom Tilburg. Iba remíza 1-1. Hanci odohral celý zápas. Leo Saver už nebol ani na súpiske a teda je na odchode z Feyenoordu na hosťovanie. Buď to Roda Kerkrade sa spomína, alebo Herenfeyn, alebo možno ešte aj belgické kluby. Radšej nech je na hosťovanie, kde bude hrávať. Určite áno. On v príprave odohral, alebo naskočil do troch zápasov a neodohral ani 70 minút v rámci celej prípravy. A hráč vo veku Lea Savera potrebuje hrávať. Čiže ak nemá hrať za Feyenoord, tak rozhodne by niekam sa mal posunúť. No, absolútne súhlasím. A ešte tam je taká situácia, som si prečítal teraz takú kratšiu analýzu. Tréner Dan Priske to nemá celkom jednoduché, lebo on prehádzal kompletne ten hráčsky systém a rozostavenie po Arne Slotovi. A bolo to tam práve aj spomenuté, že všetky v akadémii, všetky mladížické týmy hrajú so štvorčlenou obranou a on to proste postavil teraz na tú trojčlenu, tak ako bol naučený aj v Sparte, ako to tam prebudoval. Ako sa to teraz aj v niektorých tých týmoch samozrejme, ako kto k tomu inklinuje, ako sa to robí. Ale je pod brutálnou kritikou za to, lebo vlastne rozbíja tie automatizmy, ktoré tam oni mali zaužívané. Oni to ťahajú dlhé, vlastne cez celú mládež. Dlhé roky, ale aj čo sú vlastne tí hráči z toho Ačka naučení a zvyknutí. Čiže a tie výsledky to prináša, neprináša. No Super Pohár síce vyhrali, ale po remíze 4-4, čo sme sa bavili, že je to aj lepšia remíza, na to sa dá pozerať. Ale toto mal ten tým jednoznačne zvládnuť a tohto supera mal na rozbeh jednoznačne zdolať. Čiže okamžite bol pod obrovskou kritikou a rieši sa to, že kde ho našli, odkiaľ ho vzali a čo si to dovoluje. A dokonca, že priamo holandský komentátor počas zápasu bol neskutočne kritický a otvorený a úprimný. Takže teraz vieš, no teraz aj v prípade poviem Lea Savera, že počkať, čo sa stane a či sa zase vráti k tomu, lebo áno, že nehrá vlastne s tými klasickými krídlami, čo je aj prípad Saverov, ale chce, aby to boli viac tie wingbacky a aj s defenzívnejšími možno úlohami a je to akože tam je to teraz také, tam sa to láme a uvidí sa, že či teda si dokáže tréner Priske to presadiť, tak ako to bolo v Sparte. Sparte sa tiež pol roka trápil, alebo teda hlavne na začiatku dlhý čas, boli tam prehry. Ale dokáže sa to tam predstaviť v tom Feyenoorde, alebo sa s ním možno rozlúčia. No je to predsa len vyššia úroveň. Mi to tak trošku pripomína Rudyho Garciu, keď prišiel do Neapola a popreadzoval všetko, čo bolo vymyslené od Spalletyho. A v podstate, ale dobre, veď má za sebou prvý ligový zápas. Ja viem, ale Rudy Garcia, mám pocit, že on proste iba trošku niečo niekde sa mu podarilo, ale za mňa málo úspešný ako tréner. Jasné, má meno všetko, ale aj s tým Neapolom, však keď mám takýto mančaft, takýto materiál, tak nemôžem toto dokázať, akože to je neschopnosť trénera, nie schopnosť. Jasne. Dajme si olympijskú bodku. Včera sa skončili hry v Paríži a na futbalovom turnaji ma zaujali v podstate dva finálové zápasy. Španieli ukázali, že tento rok im jednoznačne patrí. Odštartoval to Real Madrid v Lige majstrov, nasledovalo Euro, potom ešte 19-ka získala titul. No a samozrejme zaklincovali to aj na olympijskom turnaji, kde zdolali Francúzov 5-3 po predĺžení. To je taká prvá moja olympijská nejaká
vsúkať do tejto debaty. A druhá je reprezentantka Marta, ktorá teda ukončila svoju reprezentačnú kariéru v drese Brazílie s najväčšou pravdepodobnosťou a nepodarilo sa jej zvíťaziť na tom olympijskom turnaji. Ona prvýkrát štartovala už v roku 2004, pred 20 rokmi v Atenách. To som bola ja ešte mladý. No vtedy bola aj ona mladá. A není ona staršia ako ja? To nie, 38 rokov. Tak to není teda. Ja budem veľmi stručný, olympijský turnaj futbalový ma vôbec nezaujímal. Ja si olympiádu vychutnávam pre úplne iné športy, ako sorry. Ty si pozeral breakdance finále. Ako radšej si pozrieť skateboarding, breakdance, basketbal, volejbal, ako sorry. To, ako, tam... ono asi ten ženský olympijský turnaj, čo sa týka ženského futbalu, jasné, má iné grády aj inú kvalitu, čo sa týka teda toho, čo ponúka ženský svetový futbal. Ako samozrejme ten mužský. Ten mužský je o tom, že tam sú tie nádeje, by mali byť plus posilnené od tých pár starších hráčov. Čím samozrejme neznižujem teda triumf Španielov, čo ukazujú dlhodobo, že sú momentálne vládcami európskeho futbalu. Ale áno, pri tej Marte z pohľadu toho, že keď si zoberieme trebárs, že včera bolo, alebo prevčerom aj basketbalové finále mužov, kde ďalší Dream Team, trebárs Kevin Durant, 4. olympijské zlato, LeBron James, 3. olympijské zlato. A tá Marta, jednoducho jedna z hviezd svetového futbalu posledné dve dekády, a myslím, že tretie olympijské finále a tretie striebro. No tak z toho pohľadu ten príbeh jej sa neskončil happy endom zlatým, ale jednoducho už to olympijské zlato nezíska. Tam ešte vlastne mohla ona skončiť s hanbou v tom štvrťfinále, čo dostala červenú kartu za likvidačný zákrok, takže to ešte tiež bolo také, že či sa vôbec v tom finále objaví, jak to mala vysnívané, nakoniec síce bola, ale akože hej, sledujem to, viem. Mám to naštudované, ale nie, futbal na olympiáde, proste niektoré veci... Tudy vlak nejede. A pozemný hokej si finále dúfam pozeral. Na letnej olympiáde. Pozemný. Ja pozemný, áno. Posledný. Pozemný. Budeme pozerať tento týždeň, najmä teda pohárové zápasy. Trnava, Slovan a takisto Ružomberok. Držíme palce. No a verím, že takto o týždeň sa budeme baviť s konštatovaním, že play-off hrajú tri slovenské týmy. Tak verím, že budeme mať rovnako dobrú náladu ako dnes. Tak, ďakujem zatiaľ. Všetkým pekný týždeň. Pekný týždeň. Všetko dobré.